Vieš mi povedať, čo robí tvoj Krišo o tomto čase v lese? Nehovoril si, že pracuje? Nemal by byť teraz v robote? Mal, no. Možno majú obedovú prestávku. Tak skoro? To sa mi nezdá. Ja neviem, no, ale... Drahoš, je ich tam viac? Počuj, to je Sergej. A aj tí jeho dvaja hasiči. No jasné. Hasiči! Jasné, veď oni boli určite skontrolovať v lese hasičské trasy. Jasné, vidíš, to mi nenapadlo. Je, je, dáme si kávičku, poďme, dáme pauzu. Pred chvíľou prišli. Ale prosím ťa, pozývam. Počkaj, ale ten tvoj Krišo, ten je naozaj šikovný chlapec. Aj opravuje autá, aj dobrovoľný hasič je. Veľmi šikovný. Máš šťastie, že máš takého usilovného syna.